Jiránsky veľmajster Max Odlo po štvrtom kole Tata Steel Chess 2024 je asi zrelý na odchod, pretože v tejto chvíli má tzv. Veľkú ošádu, čo znamená 3 prehry za sebou, ale teda tie partie mal dokonca aj vyhraté. A toto sa mu stalo v partii s čínskym veľmajstrom Wei Yiom. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík a vítam vás pri partii alebo štvrtej partii, ktorú si ukážeme zo štvrtého kola Tata Steel Chess 2024 Masters, kde bielý mi hral čínsky veľmajster Wei a bielými a čiernymi iránsky veľmajster Max Odlo. No, nezabudnite dať samozrejme odber tomuto kanálu, like alebo komentár, čo už len vám bude ako keby bližšie. A poďme sa pozrieť na túto partiu, lebo táto partia asi si ju pozrieme tak ako keby viacej v rýchlosti, pretože hneď v 13. ťahu akože išiel do takej zaujímavej, nazvime to, výmeny, ale v podstate ten Max Odlo, on má nejakú asi úchylku s kvalitami. V minulej partii nezobral kvalitu, prehral. V tejto partii zase dal kvalitu a tiež prehral. Takže ideálne, keby neviem, čo spravil do ďalších kôl, ale jednoznačne práca s kvalitou, či už viac alebo menej, mu evidentne v tomto turnaji veľmi nevychádza. No a čínsky veľmajster to ako keby využil úplne dokonale. Pozrite sa na to, povymieniali teda všetko povymieniali. Teda samozrejme tým jascom nemôže ustúpiť, lebo zobral by dámu. Išlo B5, výmena, ešte to nezobral toho pešiaka, ešte ho chce teda zobrať až takto s dámou. Zobral. No a v tejto chvíli teda sa dostávame do takej asi kritickej pozícii po tých všetkých výmenách, kedy čierny má síce ako keby o kvalitu menej, ale má za to strelca a dvoch pešiakov. Takže akože relatívne je tá partia v rovnováhe, také akože dynamickej. Ten strelec v podstate sa dá niekde umiestniť, povedzme na D3 a odtiaľ bude akože držať tú pozíciu. Takže ťažko povedať, že či niekto je na výhru alebo na emízu, ale asi objektívne možno táto pozícia je taká ako keby emízová. No, ale prišlo veža na D1. OK, teraz vlastne to sedete i nejde, lebo by som ho zobral. A D2 nejde, hej, lebo hrozí akože postaviť si dámu. Ja tomu neviem zabrániť, lebo tu ma výhodí. Neviem ísť ani na D5, ale čo viem spraviť je, že dám ma vlastne tomu kráľovi. Takže úplne na jedno tempo to tomu čiernemu ako keby nevychádza. Preto zahral kráľ F8, aby teda nedostal ten mat na tej poslednej rade. Teraz už to sedete vlastne vychádza ako keby. Prišlo veža na D4. Hrozí teda zobrať pešiaka. Sedete veža na D7. Aktivizácia veži na 7. radu. Nepúšťame kráľa. OK, kráľ na D7. Veža na B7. Strelec E4 napadol. Veža na B4. Inak zaujímavý prvok. Všimnite si, pred chvíľočkou tá veža stála na D4 a teraz on vlastne spravil takéto kolečko s tou vežou a teraz odtiaľ to hrozuje tú vežu. Išlo dáma na G5 a teda je evidentné, že ani jeden z nich vlastne nechcel hrať na emízu. Obi dvaja chceli hrať na výhru. Chápem toho čierneho, lebo mal dve prehry za sebou, takže už si povedal, že OK, tu cítim nejakú šancu, môžem tu niečo vykúzliť po tých bielých poliach. No a Wei, akože tak čo už, no tak on už hral, čo mal iné robiť, prišlo GTI. Otvára sa mu vlastne táto diagonála, že teraz keby som bol veľmi optimistický, tak na jeden ťah, na druhý ťah a na tretí ťah vlastne môžem ako keby pohroziť nejakým matom, alebo zahrať, ja neviem, vymyslím si strelec na A8, takto strelec A8, dáma D5 a dáma G2 mat, alebo H1 mat. OK, SD5, pokiaľ toho pešiaka, veža na B1, on teda sa snaží takto, ako keby potom slopci, lebo vlastne veže musia byť na slopci. Veľmi inak taký pekný obraz, že vlastne bielý hraje s tým, čo má tak, ako má, to znamená veže, dáva na voľný slopec, naopak čierny vlastne má toho strelca, má ho v centre a drží tú úplne kľúčovú diagonálu pre neho. Išlo dáma na C2, A5 napadol vežu, veža na B5, dáma H5, dáma A4.
král na F7, lebo teda ozdiel aj nejaký oťažný šach. Veža zobrala pešiaka, už teda tá materiálna rovnováha nám tak ako keby kolíše, veža na D8, veža A7, šach, uhol, král na G6, dáma dáva opäť šach, uhol, šach, uhol, šach, uhol, šach, uhol. Dobre, tu si trošku asi nahrali ako keby času, lebo už mali pomenej času a potrebovali sa dostať v podstate do 40. ťahu, kde majú zase nejaký prídavok. Išlo veža na A3. Veža na A3 hlavne teda blokuje vlastne nejaké pole F3, aby tam nemohlo naskočiť dáma a hrozí tie maty. A v prípade, že by čierni chceli ako keby druhou stranou dáma na H3 teraz rozbol vlastne matu, tak tu môže tomu ten bielý zabrániť napríklad dáma na C2, král F7 a môže zahrať napríklad F3, ten pešiak je krytý, pole G2 je tiež kryté s dámou, takže takto sa ako keby z toho vie dostať alebo vyklúčkovať. Takže do toho sa nepúšťal ten čierny, on zahral dáma na F5, čím drží lepšie tú rovnováhu, lebo vie povedzme cez E4 sa tam dostať. Veža na E1, presne bráni to pole. Veža B8, G4, toto je inak zaujímavé, pozrite sa, dáva zadarmo pešiaka, napadá dámu. No pozor, pozor, takého pešiačíka si nemôžeme zobrať. Dokonca ani keď je to so šachom, pretože z druhej polovice a z ďalekých lovíš príde veža z A3 na G3 a zabránili sme šachu a ešte sme dali teda vežu s kráľom do väzby, takže bacha na takéto ako keby fintičky. G4 je veľmi pekný ťah, išlo ale ešte krajšie, dáma na B1, toto je doslova, že výukový materiál na tému mat alebo hrozby na 8. alebo 1. rade, pretože teraz ja si môžem pre zmenu zobrať dámu. Tak vezmem dámu, vezme a vlastne máme tu mat, pretože ten strelec je tie únikové polia, môže ešte dať dámu, ale to je proste jednoducho mat. Veľmi pekný, akože dáma B1 motív. Išlo H4, teraz aby tu mal nejakú únikovú cestu. Dáma na B6, už samozrejme tú dámu tam nemôže nechať, ale snaží sa držať vlastne nejaké diagonály pre toho, na toho kráľa a prípadne tú dámu potom niekde previesť. Išlo H5 šach, král F7, dáma na E3, výmena, OK. No a v tejto chvíli prišlo strelec na E4. No, stále tá pozícia napriek tomu, že 2-4-5, 2-4, že biely má väžu a čierny má miesto, ako keby oproti tomu toho strelca a toho pešiaka, tak stále je to v podstate v takej nejakej dynamickej rovnováhe a môžeme povedať, že biely alebo čierny by to mal dokázať remizovať. Ale samozrejme je to veľmi, veľmi technicky náročné, takže ťažko vyčítať tomu čiernemu, že pochybil. Fakt je ten, že bielý to hral správne. On proste sa snažil vymeniť tie dámy, zjednodušovať, pretože čím viac sa zjednoduší, tak tým ako keby tá kvalita, ktorú má navyše, získa na väčšom význame. No a prišlo z LZ E4 také drobné ako keby zaváhanie. Veža A7, teda hneď opäť na tú 7. radu. Král nemá moc kam inde ísť, takže ide kráľom na E8. A hneď teda napáda toho pešiaka. On si ho pokryl samozrejme. Prišlo veža na C3. Zablokuje aj prípadný jeho postup a prišlo G5. Prišlo G5. Pozor, zobrať pešiaka na H7 nejde, lebo je krytý so strelcom. Ale prichádza veža A3. Veľmi pekný inak prevod veže. Stále keď je postupové pole. Ale čo je dôležitejšie, plán toho bielho je vlastne dostať tie veže na 7. rádu. Pozrite sa na to. Veža na C8. Veža na G7, král na F8. Teraz akože hrozilo jednoduché, ja ukážem iba takú nejakú kooperatívnu variantu, že ak by išiel strelec E2 napríklad, tak ide kľudne napríklad, že asi aj veža A7. Veža A7 a vlastne tu hrozia už reálne maty. Takže na toto si on to hneď ho ako keby napadol. Napriek tomu prišlo veža A7, samozrejme, však čo iné. Ide dopredu tým pešiakom, čo už má ako keby viacej robiť, ale pozrite sa na tú krásnu harmoniku tých dvoch veží. Šach, uhol, teraz je jednoťahový mat, ide naspäť, šach druhou vežou, ide šach opäť, král má jediné pole ústupové, uhol, zase hrozí mat, musí ísť naspäť.
Takže to je trošku taká ako keby výmena. Zase šach s tou druhou vežou. Pozor, ak by išiel na D8, tak dostane takýto pekný mat. Takže musel ustúpiť na druhú stranu, to znamená na F8. Prišlo veža na C7. A teraz v podstate núti toho čierneho vlastne vymeniť tú vežu a zároveň má podchyteného toho pešiaka, výmena. Išlo C2, ten pešiak je ešte stále krytý, ale vlastne tomu bielemu sa podarilo to zjednodušenie, že ešte o tú jednu vežu a v tejto chvíli vlastne síce on kryje toho pešiaka, ale pole C1 už nemá pod kontrolou a teraz v podstate ten bielý jednoducho vyhrá. A jednak tam teda môže dopochodovať takto napríklad kráľom a to pole si zobrať pod kontrolu. A potom tu má ešte teda voľného pešiaka, s ktorým vlastne poľahky vlastne sa dostane do dámy. A to je aj plán toho bieleho, on to ešte teda zrealizoval. Tu sa odohralo ešte zo pár ťahov. Pozrime sa na to A6, G3. On stále stíha obi dvoch, aj tohto má podchyteného a kráľom vlastne stíha toho pešiaka na G2, hop, hop, kráľ na E7. Tu je dôležité, že vlastne ten ústup veži je dosť nepríjemný, pretože síce ten pešiak tu vyzerá taký opustený, ale tá veža na tom C-stĺpci vlastne blokuje nejaký možný prechod kráľa na to dámske krídlo k tomu pešiakovi na A6, takže preto išiel na E7. A7, už ten pešiak je tesne pred polom premeny, král F6, no a prišiel ako keby záverečný úder. Jednoducho zobral toho pešiaka, ak ho vezme strelcom, tak si stavia dámu a vyhral. Ak ho nevezme, ale zahrá, ja neviem, hocičo iné, napríklad sem pôjde pešiakom, tak jednoducho postavím sa králom sem a v ďalšom ťahu vlastne zahrám nejaké veža na C8, postavím si dámu a toho strelca potom vyhodím, zostane mi veža a partia je poľahky. Vyhrata. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, teším sa na vás pri ďalších videách z tohto fantastického turnaja, kde vidíme úplne super top veľmajstrov a tak ako si niekto možno myslel, že šachu hrozí nejaká počítačová smrť, tak vidíme, že tie partie sú tak extrémne vyhrotené a tak zaujímavé, že tohto sa naozaj báť nemusíme. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.